Čo sa skrýva pod veľkou pyramídou v Chafre? Čo bolo nájdené pod týmto tajomným starovekým divom? Hovoríme skryté, pretože tieto novozistené tvrdenia narazili na podozrivo známy múr opozície, s ktorým sme sa stretli mnohokrát pri našej pomoci a stanovovaní faktov týkajúcich sa obzvlášť kontroverzných nálezov. Ako bolo spomenuté v nedávnom videu, mnohí z obvyklých podozrivých, vrátane nikoho iného ako šéfa pamiatok, Zahiho Havasa, sa zapojili do verejnej diskusie len preto, aby tieto potenciálne prelomové tvrdenia znevážili. Tlači hovoria, že to považujú za úplný nezmysel. Objav je nič viac, než len šum v pozadí. Niektorí dokonca tvrdia, že celý projekt je úplný podvod. Napriek tomu, pomerne obdivuhodne, jednotlivci zapojení do projektu si stáli za svojím. Okrem toho majú veľmi odlišný, no pre nás známy názor na to, čo začínajú naznačovať výsledky ich projektu. Po zhromaždení údajov výskumný tím použil algoritmus umelej inteligencie na premenenie informácií na viditeľné obrazy, čo nám umožňuje byť prvými, možno po tisícročiach, ktorí sa pozerajú na tieto skryté štruktúry. Jeden z obrázkov, citujem, zobrazuje vertikálne pretiahnutý prvok s rôznou intenzitou rozloženia, čo naznačuje prítomnosť hlbokej studňovitej formácie, povedal Cicole, jeden z vedúcich výskumníkov Tlači. Jej kvalifikácia zahŕňa viac ako 25 rokov skúseností v oblasti forenznej vedy. Pokračuje. Horná časť studne odhaľuje vzory, naznačujúce potenciálne špirálové alebo točité formácie, ktoré by mohli zodpovedať schodisku alebo šikmej chodbe. Penxiert Sound Record Tower. Predbežné odhady naznačujú, že studňa sa výrazne rozprestiera pod zemou s výraznými variáciami signálu v rôznych hĺbkach, alebo dokonca kovovými komorami na rôznych úrovniach. Profesor Conyers súhlasil s touto hypotézou a užitočne dodal, že špirálovité zostupné šachty sa nachádzajú v iných starovekých štruktúrach, ako je pyramída Unasa a určité hrobky zo Strednej ríše. Citát. Špirálovitý prvok sa zhoduje s opismi špirálovitých zostupných šácht nachádzajúcich sa v iných starovekých stavbách. Tým bol tiež taký láskavý, že informoval tlač a verejnosť o svojich ďalších plánoch, pričom už plánuje preskúmať ďalšie dve veľké pyramídy v Gíze, aby zistil, či aj oni obsahujú takéto anomálne prvky. To by nielen odhalilo tieto štruktúry, ktoré kedysi slúžili ako hrobky, ale dokázalo by to celému svetu, že naša história je skutočne plná záhad. Avšak cítime, že hlavným motívom potlačenia ich práce je dátum, ktorý tým určil pre jeho výstavbu, tvrdiac, že anomália je stará najmenej 4000 rokov. Nie sú ochotní posunúť ho ešte ďalej, ale sú dostatočne odvážni, aby konečne čelili iluzórnej, no momentálne široko akceptovanej časovej osi pre chronológiu človeka. Tým, že tvrdili, že existovali pred už stanoveným dátumom výstavby, sa úplne dostali do rozporu s akademickou doktrínou a skutočne s celým akademickým svetom. Tvrdím, že akademické financovanie nie je nástrojom používaným pre všeobecné dobro. Nie je využívané na uskutočňovanie nových a niekedy dejiny meniace objavy. Je skôr zbraňou prostredníctvom využívania istoty zamestnania, ktorú musí človek dodržiavať, aby sa zabránilo akémukoľvek výskumu týchto konkrétnych objavov. Oblasť staroveku, už zavedená uzavretá kniha Ilúzia. Jedna, ktorá spolu s tým, že nás pripravuje o našu skutočnú minulosť, poskytuje strážcom týchto pravd obrovskú nezaslúženú moc a vplyv na to, čo väčšina považuje za historické presnosti. Okrem tohto nepriateľného datovania tiež tvrdia, že neboli dielom starovekých Egypťanov, ako sme už dlho predpokladali, ale boli dielom vysoko vyvinutej starovekej civilizácie, ktorá zahynula v dôsledku globálnej katastrofy. A hoci predkladajú staroveké texty, niektoré dokonca napísané samotnými starovekými Egypťanmi na podporu svojich tvrdení. Texty, ktoré tieto udalosti podrobne opisovali. Je tiež zvláštne, že bez toho, aby som tieto záznamy niekedy čítal, som zdanlivo dospel k podobnému, ak nie rovnakému záveru. Je to číra náhoda, alebo sme opäť konfrontovaní s ďalšou historickou konšpiráciou? Akademický odpor voči ich nálezom je niečo, čo sme videli po celej planéte. Bez ohľadu na dôkazy, bez ohľadu na veľkosť alebo nevysvetliteľnú povahu ktoréhokoľvek z miest, ktorými sme obklopení, ktoré jednoducho unikajú vysvetleniu, sú pripísané najbližšiemu vinníkovi v rámci špecifickej povolenej časovej osy. Ako by nám tieto staroveké civilizácie mohli niečo naučiť, čo by nás oslobodilo od týchto reťazí klamstva? Konšpirácia, ktorá z nejakého dôvodu niektorí ľudia považujú za príliš cenné, aby sa toho vzdali. Otázka je, prečo?
Čo skrývajú? Ako som mohol po 10 ročí výskumu, ktorý bol neúprosný v hľadaní pravdy, dospieť na rovnaké miesto ako tým? Výskumníci vysvetlili nevedomým a konformným médiám, že pravdepodobne kedysi existovala predchádzajúca civilizácia zničená počas kataklizmatickej udalosti, ktorá sa podľa teórie odohrala približne pred 13 500 rokmi, pričom možný dopad asteroidu spôsobil globálnu zmenu klímy a takmer vyhynutie. S ľadovými jadrami v Grónsku, geologickými údajmi v Atlantickom oceáne, medzi nespočetnými geologickými štúdiami všetky poukazovali na takúto udalosť, no vedci ju pohodlne dokázali do veľkej miery odmietnúť kvôli absencii akéhokoľvek krátera po asteroide. Výskumníci veria, že staroegyptské texty považované za mýty sú v skutočnosti historické záznamy o živote pred kataklizmatickou udalosťou. Citujú kapitolu 149 z knihy Mŕtvych, ktorá opisuje 14 príbytkov božských, čo tým interpretuje ako opis zvyškov pokročilej civilizácie existujúcej pred dynastickým Egyptom. Sociológ povedal, že tým tiež použil Turn-King List, alebo kráľovský kánon, čo je staroegyptský dokument, ktorý obsahuje mená kráľov vrátane bohov a polobohov, ktorí údajne vládli Egyptu pred prvými zaznamenanými dynastiami. Teraz veria, že bohovia a polobohovia boli v skutočnosti žijúci králi dávno pred prvými zaznamenanými faraónmi. Čo si myslíte, že tým objavil? Prečo si myslíte, že sa stretáva s takou nevraživosťou ešte predtým, ako je vôbec založená? Myslíte si, že sme svedkami posledných krčov utajovania našej minulosti, ktoré už dávno malo skončiť? Určite v to dúfame. Budeme vás informovať. Ich výskum je nepochybne veľmi presvedčivý. Okolo nového nálezu pod Veľkou pyramídou Chafre v Gíze sa sústredilo značné množstvo pozornosti a keďže zatiaľ neexistujú žiadne podstatné správy o tom, čo by mohlo byť pod ďalšími dvoma, názory na nález sú zatiaľ rozdelené. A hoci sa tvrdenia na prvý pohľad môžu zdať výstredné a pre mnohých nereálne, odmietnutie, ktorému objav čelí nie len vo verejnom sektore, ale aj v akademickom svete, je pre nás veľmi známe. A keď sa dozviete o faktoroch, ktoré nás obzvlášť zaujali na tomto náleze, charakteristikách, o ktorých sme cítili, že ak je naše podozrenie správne, by sa skutočne našli, môžete sa na tento možný nový objav pozerať úplne a možno hlbšie. Dlho sme tvrdili, že veľké pyramídy v Gíze nie sú jednoducho umiestnené tam, kde sú, na mieste vybranom náhodne, postavené na stále sa meniacich pieskoch Egypta, ale že boli v skutočnosti starostlivo a majstrovsky naplánované a vykonané. Čo viac, pre starovekú civilizáciu dostatočne sofistikovanú na to, aby vytvorila také gigantické a komplexné štruktúry s takými presnými špecifikáciami, štruktúry, ktoré mali stáť celé veky, by ste možno nepovažovali za samozrejmé, že by postavili základy? Obrovská kamenná plošina, ktorá má na mnohých miestach dôkazy o tom, že bola kedysi úplne umelo postavená, so schodiskami, ktoré sa zdajú byť umiestnené, vytesané do plošiny a cez ňu priamo do jej vnútra na konkrétnych miestach, pričom dôvody preto sú zatiaľ nejasné. Nevytvorili by ste dokonale rovný kamenný základ, ak by ste skutočne mali schopnosť pracovať s takými obrovskými kameňmi, miesto na umiestnenie niekoľkých stavieb, z ktorých každá váži okolo 1 000 000 tón, každá dokonale postavená a každá plánovaná tak, aby bola dokonale rovná po 1000 rokov? To však vyvoláva viac otázok, najmä jednu. Prečo tieto štruktúry zdanlivo potrebovali takú dokonalú zarovnanosť? S čím boli zarovnané? Boli to staroveké súhvezdia, alebo možno zarovnanie smerujúce hlboko do zeme pod nimi, alebo možno oboje? Možno boli tieto stavby skutočne postavené z hora nadol, nie doslova, ale s ohľadom na ich funkciu. Až v posledných niekoľkých desaťročiach sme začali chápať, aké obrovské úsilie stavba veľkých pyramíd predstavovala. A možno vidíme len zlomok ich skutočnej veľkosti, pretože až s použitím skenovacieho zariadenia a storočiami zhoršovania, ktoré štruktúry zažili, sme začali vidieť, aké veľké kamene sú v ich exoskelete. Ako by tieto výkony boli úmyselne skryté, pochované a zakryté ich pôvodnými staviteľmi, rovnako ako ich skutočná funkcia a naozaj ich skutočná veľkosť. A s anomáliou údajne vyvrtanou asi 2 km do zeme pod nimi, človek sa musí zamyslieť, čo by tieto veci mohli byť. Mohli by generovať nejakú formu energetického pola, alebo dokonca manipulovať s faktormi samotnej reality? Zaujímavé je, že medzinárodná výskumná skupina skúmala elektromagnetickú odozvu Veľkej pyramídy na rádiové vlny.
Vedci predpovedajú, že za rezonančných podmienok môže Šufuova pyramída koncentrovať elektromagnetickú energiu vo svojich vnútorných komorách a možno ešte zaujímavejšie, spod jej základne. Výskumná skupina plánuje použiť tieto výsledky na navrhnutie nanočastíc schopných reprodukovať podobné efekty v optickom rozsahu. Štúdia bola publikovaná v časopise Journal of Applied Physics. Výskum naznačuje, že samotné pyramídy môžu sústreďovať špecifické formy svetla a rovnako ako legenda z Pána prsteňov môžu byť jedného dňa objavené ako majáky, ktorých tajomstvá funkcie sú skryté v symbolike okultizmu a hlavného prúdu spoločnosti po celé roky. Jeho konkrétne súradnice boli na mapách stanovené oveľa neskôr, nie náhodou, ako by oko prozreteľnosti, svetlo v hlave človeka premietnuté von, definovalo a vytvorilo pozorovateľom realitu vzdialenú od skutočnosti, skôr postavenú na konceptoch ako nekonečno, než na pevných pravdách, a predsa v nej dnes žijeme. Ale odbočujem. Čo je tá vec skrytá pod veľkými pyramídami? Sú tam ďalšie? Prečo sú tieto stavby na takmer každom kontinente? Prečo boli skryté po 1000 ročia? Vedia mocní, čo sú v skutočnosti veľké pyramídy? Je to len otázka času, kým sa táto pravda nepochybne potvrdí? Bola táto správa zverejnená práve teraz, aby nás nasmerovala na správnu cestu? Keďže toto uvedomenie je nevyhnutné, budeme vás informovať o ďalšom vývoji týkajúcom sa tohto novo ohláseného objavu. Považujeme tieto možnosti za mimoriadne presvedčivé.